Priatelia, koho záujem je, aby Slovensko nedorábalo potraviny? Tak ja vám to poviem. Sú to práve zahraničné obchodné reťazce, ktoré s takou obľubou navštevujeme. Viacerí z vás mi píšete, ako v týchto obchodoch sú potraviny, slovenské potraviny, podstatne drahšie ako tie zahraničné. A máte pravdu. Je to o cenovej politike, ktoré majú tieto reťazce nastavenú. A robia to veľmi elegantne, rozdielnou maržou. Na to, aby podporili svoje potraviny, na to, aby podporili svojich lokálnych farmárov, tak produkty a výrobky, ktoré sem dovážajú, predávajú s podstatne nižšou maržou ako tie naše slovenské. A preto napríklad nemecké maslo, ktoré sem putovalo niekoľko stovák kilometrov, máte u nás na pulte za euro 20, a to naše lokálne slovenské máte pomaly za dvojnásobnú cenu. Logicky si jahneme po tom lacnejšom a potom obchodník dáva ho to ruky preč, veď slovenský zákazník nemá záujem o slovenské potraviny. A to nie je pravda. Držia nás v rukách. Diktujú nám, čo budeme jesť. Takto nám cielene likvidujú naše slovenské poľnohospodárstvo a slovenský vidiek, nehovoriac o tom, že nás dierajú, lebo ja osobne, keď idem do obchodu, tak si chcem kúpiť slovenský produkt, slovenský výrobok, aby som podporil toho slovenského farmára. Len pre informáciu. Podľa Finsatu, tri najväčšie obchodné reťazce, ako je Lidl, Kaufland a Tesco, dosiahli minulý rok čistý zisk 210 miliónov eur. 210 miliónov eur odviezli zo Slovenska niekde do Londýna alebo do Paríža, kde majú sídlo. A len pre porovnanie, celý slovenský agrosektor dosiahol zisk len niečo cez 80 miliónov eur. Ja sa pýtam, kde je ministerstvo pôdohospodárstva? Prečo nepritlačí tieto obchodné reťazce do kúta a nezačne preverovať ich cenovú politiku? Namiesto toho sa minister fotí pri slovenských regáloch a sľubuje novinárom, ako ešte viac pritlačí, ako ešte viac docieli to, aby sa viac slovenských výrobkov predávalo v týchto obchodných reťazcoch. A ja sa pýtam, pán minister, aké to budú? Veď namiesto podpor sa od vás dočkáme len toho, že nám hádžete polená pod nohy a nám už skutočne sa neoplatí vyrábať na slovenských farmách potraviny pre našich ľudí. Mne príde niekedy naozaj také, že nášmu ministerstvu len vyhovuje, že sem denne prúdi zo zahraničia viac ako 700 plne naložených kamiónov potravín aj nášho pásma. Veď slovenský národ je spokojný. Máme regále plné potravín. Ale ja sa pýtam, akých, pán minister? Akých potravín? Celé zle toto. Celé zle.